No ty mi si len prídeš vyžrať veci, vystrel. Tak mi daj, oné platí jeden. Čo mám dať? Plat. Aký? No, no aspoň jeden plat mi daj. Idem Miša kúpiť radšej, lebo... Zober taký kontakt radšej. No je tu len tá lovecká sezóna. Aj bounty. Lovecká sezóna. Miša, ty sa narichtuj radšej. Ale Mišo je vždycky pripravený. Ja tu na teba zase peniaze, presne ako... Ako v robote peniaze na teba vyhadzujem proste, vieš? No len v robote zarábaš na mňa, vieš, ty iba platíš. Aha, tiež pravda, no to je ešte horšie. Mišo, proste furt si zlý, ty. Ty mi na hlave chceš prísť?